Podľa novely zákona o odpadoch by teda od nového roku nie len pre mesto Žarnovice, ale samozrejme pre celé Slovensko mal začať platiť nejaký dodatok o tom, že by sa mala rozšíriť v podstate separácia domácnosti a tak ďalej. Takže to bude aj dnešná naša téma. O čo ide? Čo nového budeme musieť separovať od nového roka? Takže od 1. januára teda vstupuje do účinnosti povinnosť miest a obcí zaviesť aj zber kuchynského odpadu domácnosti. Čiže vlastne z toho nám teda vyplýva, teda tým mestám a obciám vlastne zabezpečiť tento zber pre občanov žijúcich v domácnosti, či už v bytových domoch alebo pri rodinných domoch. Zostaňme hneď ešte, je tam nejaká výnimka? Kto nemusí? Výnimka už nie je, čiže výnimka, pokiaľ by sme brali keď rodinné domy a tam keby sme teda deklarovali, že je 100% na, akože 100% kompostovania všetkých domácností bývajúcich rodinných domov, tak v tom prípade stačí nám vlastne zabezpečovať zber kuchynského odpadu len od bytových domov. Čiže vlastne museli by sme vlastne preukázať 100% vlastne všetkých domácností v rodinných domoch, že kompostujú tento odpad. No a to vy neviete, lebo však tento rok alebo minulý rok sa robil projekt a teda dostali všetky rodinné domy kompostoviská. Teda tieto mobily. Minulý rok sme na základe projektu teda rozdali 833 kompostérov, len vlastne boli rozdané tým, ktorí majú vlastne trvalý pobyt v meste Žarnovica. Čiže keď niektorí aj vlastnia nehnuteľnosti v Žarnovici, ale nemajú trvalý pobyt, tým vlastne kompostéry neboli odovzdané. Čiže tam nám vlastne robí rozdiel zhruba nejakých 70 domov. Čiže by sme ešte museli dokúpiť nejakých 70 kusov kompostérov, aby sme teda mohli deklarovať, že vlastne ľudia kompostujú ten biologicky dôležiteľný odpad kompostérov. Čiže to musí byť na 100%, až tedy nedá sa to len tým 70, ktorí nemajú tieto kompostery, že by ste len tým teda odvážali ten... To sa nedá, hej? Musí to byť... Či by to bolo ekonomicky... či by ekonomicky to bolo únosné kvôli 70 rodinným domom chodiť pre ten odpad. Tak my sme sa teda rozhodli, že napriek tomu, že aj ostatných rodinných domov teda majú rozdané tie kompostéry, bude možnosť vlastne odovzdať tento kuchynský odpad aj od rodinných domov. Čiže nemusí teda každý vlastne tento kuchynský odpad odovzdať, ak teda chce, že si to kompostovať na tom svojom pozemku, zhodnotiť na svojom pozemku, tak nemusí tento odpad pravidelne odovzdávať. Alebo teda. Čiže ak to dobre rozumiem, chápem, teda rodinné domy môžu, tí, ktorí majú kompostoviská, a bytovkári musia, áno? Bytovkári áno, lebo bytové domy nemajú žiadne kompostovacie zásobníky, čiže oni nemajú nejakú tú možnosť, kde by vlastne sami mohli tento odpad odovzdať, tak vlastne preto mesto musí pre nich zabezpečiť nejaké zberné nádoby, vlastne do ktorých vlastne budú tento kuchynský odpad odovzdávať. Čiže ako odovzdávajú teraz napríklad mesový komunál do 1100 litrových nádob, tak budú vlastne nádoby určené aj konkrétne pre tento kuchynský odpad. Čiže si to máme tak predstaviť, že k tým nádobám, separačným nádobám, trom, štyrom, ktoré sú treba po sídlisku po Žarnovici, pribudne piata? Áno, pribudne ďalšia nádoba, bude hnedej farby a vlastne bude označená nálepkou na bioodpad. Každá domácnosť v bytovom dome žijúca, teda na celom sídlisku, by mala dostať vedierko plus kompostovateľné alebo biologicky rozložiteľné sáčky, do ktorých budú vlastne tento kuchynský odpad dávať. Tieto sáčky sa vlastne dajú do vedierok, aby si tie vedierka vlastne nezašpinili. No a pokiaľ vlastne budú mať to vrecko plné, tak to vrecko vlastne odnesú do tejto zbernej nádoby. Aj s tým vreckom? To tam môžu zahodiť? Aj s tým vreckom. To je plast, predpokladám. Áno, lebo je to biologicky rozložiteľný, 100% rozložiteľný. To vrecko, hej? To vrecko, aha, hej. To je takého špeciálneho materiálu, ktorý je vlastne 100% rozložiteľný. V žiadnom prípade
pokiaľ by už ľudia nemali teda tieto vrecká, by nemali dávať do nejakého náhradného vrecka igelitových tašiek, lebo tieto plastové tašky nie sú biologicky rozložiteľné. No a môžu to dávať len v tých vreckách, alebo keď mám, tak teda keď nemám to vrecko, že by som tam zahodil priamo nejakú kosť. Priamo? No priamo do vedierka, toho, aby sypať, áno. Môže kľudne, nemusí to byť. No, že či to musí byť len balené v tých vreckách, aby sa to, či to je to také. To ide o tú čistotu pred tých vedierok, že aby ľudia nemuseli si za každým to vedierko umývať. To je tá ochrana toho vedierka pred zašpinením. Z toho dôvodu vlastne aj tie sáčky sú. No ja len, nemusia, či to vám nebude sáčky vadiť, či to je vodotesná tá nádoba, že keď to tam vykydám teda s prepáčením, či to nevytečie tam po. No sú rôzne typy vedierok. Nie vedierok, tých veľkých separačných nádob. Je do tých veľkých separačných nádob. Áno, že či, keď to vysypem priamo, bez sáčku nejakého, či to tam nebude vytekať potom po ceste. Nebude to vytekať, lebo sú to vlastne špeciálne nádoby, ktoré sú síce perforované, že majú vlastne také dierky z boku, aby vlastne tam bolo zabezpečené to vetranie, lebo keby boli hermeticky uzavreté tieto nádoby, tak by tam vlastne ten kuchynský odpad mohol začať plesen sa tam vlastne tvoriť. Alebo bol by z toho silný zápach, takže vlastne tieto nádoby musia byť špeciálne. A oni vlastne majú takú mriežku, kde ten vlastne tekutý odpad, ak by teda pretekal, alebo by ľudia priamo z kýblikov to tam vlastne dávali, tak vlastne cez tú mriežku vlastne preteká do spodnej časti nádoby, ktorá vlastne je už uzavretá, čiže nemá akým spôsobom to vytekať. Nebojíte sa práve v lete, že to bude teda sa rozkladať a zapáchať to tam pred tými činžákmi a domami? Určite sa tomu nevyhneme, lebo vieme, že každý odpad, aj keď ho máme v koši doma v kuchyni, a dlhšie ho máme, tak už vlastne to cítiť, ten rozklad. Určite nebude to bezzápachové, to môžeme teraz povedať. Že. Preto sa budeme snažiť vlastne robiť tento zber raz do týždňa z týchto zberných nádob. Zákon vlastne ukladá minimálne raz za 2 týždne, ale my si myslíme, že by to vôbec nepostačovalo, tak sme sa teda rozhodli, že to bude vlastne raz týždenne vyberať tento odpad zberných nádob. No, nepostačovalo práve kvôli tomu zápachu a rozkladaniu, alebo myslíte, že by tí ľudia toľko separovali ten jednak kuchynský? Jednak kvôli zápachu a jednak vlastne sa toto vlastne rozkladá, ten odpad dosť rýchlo, tak aby to tam vlastne zbytočne nestálo. Čiže moja ďalšia otázka, čo som mal prichystanú, že či ste si istí, že to ľudia budú tam separovať, či tam nenájdete po týždni jednu, dve kostičky na spodu? Že či, ako sa to ujme, teda toto nové nariadenie? Tak vlastne budeme všetko robiť preto, budeme mať nejakú informačnú kampaň, dostanú letáčiky k tým vedierkám, ako správne triediť tento kuchynský odpad, čo tam vlastne patrí, čo nepatrí. Vlastne budeme teda veriť tým občanom, že sa čo najväčšom počte zapoja aj do tohto zberu odpadu. Dobre. No, samozrejme, nepovedali sme to najpodstatnejšie, čo patrí do tohto kuchynského odpadu. A nepatrí, samozrejme. Takže do kuchynského odpadu teda vieme, myslím si, že väčšina ľudí vie, že tam patria vlastne zvyšky z ovocia a zeleniny, čo sú šupy do zeleniny, čistenia, potom nejaké pokazené ovocie, zelenina, môžu tam ísť dokonca kávové alebo čajové zvyšky, taktiež vajcia, vaječné škrupky, starý chlieb, pečivo, zvyšky jedál, čiže keď vám ostane zemiaky alebo rýža. Čokoľvek. Takže tekuté zložky odpadu, teda tie polievky, omáčky, no ale snažíme sa teda, aby tam veľmi to tekuté nebolo, lebo to tiež nie je veľmi dobre. Tak skôr tú pevnú vložku z tej polievky tam dá. Tie rezance, ktoré vlastne sa to vlastne zleje. Meso, ryby, mliečne výrobky. Môžu tam ísť aj tie kosti spomínané teda? Aj kosti, ale nemali by tam byť surové kosti. Čiže napríklad z pečeného mesa, tak môžu. Čiže uvarené, upečené kosti, tak to nazvime. A nie priamo od mesiara. No a vlastne čo tam nepatrí, tak nepatrí tam ten zelený odpad, ako je tráva, listie, no ale to určite by to tam ľudia nedávali.
Potom triedené zložky komunálneho odpadu, že čiže keď triedíme sklo, papier, plasty, tak určite to tam tiež nepatrí. Takisto nebezpečné odpady tam nepatria. Komunálne teda, čo áno, obecne asi. Cigaretové ohorky napríklad a ani oleje použité v domácnosti. Uh-huh. Lebo to separujeme. Vlastne to robí sa vlastne zber zvlášť na tieto oleje. Áno, to vieme, že teda na tržnici lebo sú tie nádoby. Lebo je to tekutý odpad a vlastne ten nedá sa nejako... Uh-huh. Ten sa iným spôsobom vlastne zhodnocuje. Čiže ak by som to mal veľmi zostručniť, tak každopádne len to, čo sa dá zjesť, čo jeme, hej, a teda od zvyšky z tohoto. Tak, áno, zvyšky jedál, zvyšky ovocia, zeleniny, ako som už povedal, napríklad tie kávové usadeniny, čo sú z kávy, čajové vrecúška, tie sú rozložiteľné. Jadierka treba. Jadierka napríklad. A takéto. Fajn, tak povedzme, bude to, teda myslím v meste Žarnovica, od 1.1.2021 budú mať ľudia pred bytovkami a domami tieto nádoby a doma vedierka? No, neviem, či to bude presne 1.1., ale určite to bude v mesiaci január, vlastne, kedy chceme vlastne tento systém zberu vlastne rozbehnúť. Teraz v týchto chvíľach, alebo týchto mesiacoch a týždňoch, teda vlastne dávame dokopy, aký by bol ten systém zberu najefektívnejší. Takisto zháňame vlastne firmy, ktoré nám vlastne by mohli robiť tento zvoz. Lebo nie každá firma vlastne môže robiť zber takéhoto kuchynského odpadu. Čiže to musia mať aj nejaké doklady. Nebude mestský podnik služieb, hej? Ako 5 zatiaľ fľaše. Vlastne dávame dokopy ponuky. Čiže ešte nie je, nemáme tú finálnu firmu. Uh-huh. Ktorá bude vlastne zbierať tento kuchynský odpad. Čo určite vieme, že budeme teda kupovať pre každú domácnosť, ale aj v rodinných domoch, aj bytových domoch, tieto vedierka na odpad. S trvalým pobytom? S trvalým pobytom, hej, v Žarnovici? Tak už aj keby tu nemali trvalý pobyt, ale by tu aj tu bývajú a platia teda ten poplatok za komunál. Takže aj tým. Každá domácnosť vlastne dostane vlastne také vrecko tých biologicky rozložiteľných sáčkov, zhruba tých 52 kusov ako na celý rok. No, zabezpečia sa potom teda tie zberné nádoby na tie stoiska, pri nádobe, kde je smesový komunál alebo vytriedené zložky komunálu. No a tú informačnú kampaň vlastne zabezpečíme teda tie letáčiky, aby ľudia presne vedeli, čo môžu odovzdať do tej nádoby a čo nie je možné. Takže tak. Teraz mi napadlo, nebude to málo, jeden sáčok na týždeň v podstate? Alebo tí občania si môžu prísť vyfasovať a za koľko viac tých sáčkov? Lebo... No, teraz to bude ako tak vlastne pre občanov, hej, že zabezpečíme bezplatne aj tieto sáčky, aj tieto nádoby, tieto vedierka. Ale už v budúcnosti nevieme, že či tieto sáčky, ktoré sa vlastne budú, či si budú ľudia kupovať, alebo si vlastne prídu zobrať na úrad, alebo budú vlastne potom zahrnuté tento nákup týchto biologicky rozložiteľných sáčkov do miestneho poplatku za komunálneho odpadu. Mm-hmm. To ešte vlastne nie je presne rozhodnutie. Mm-hmm. Čiže vlastne taký štartovací balíček, hej, každý dostane tých 52 kusov. A uvidí sa, a už ako potom to... počas budeme vidieť, ako ľudia vlastne triedia ten kuchynský odpad. Či ho dostatočne triedia, alebo málo triedia. Vlastne myslím si, že sa to utrasie celý ten systém až niekedy v polovici budúceho roka. Mm-hmm. Že už budeme vlastne vedieť, ako vlastne ten systém, či je vlastne dobrý, či funguje, koľko, či treba napríklad viac zberných nádob na tie stojiska. Alebo častejšie, alebo menej častejšie. Či to postačuje, takže všetko závisí, budeme vidieť, ako teda, ako ľudia budú hlavne triediť. Je to pilotné niečo, ešte to tu nebolo a neviem, nie len tu myslím, ale na Slovensku, takže ako každý a vo všetkom začiatok je ťažký na rozbeh. Určite, a už potom sa uvidí, že čo spravíte. Dobre, tak sa tešíme. Aj my. Ďakujem.